Ako čítať výplatnú pásku? Hoci každý zamestnanec každý mesiac dostáva výplatnú pásku, mnohí jej nerozumejú a ani ju nečítajú. To môže byť chyba, pretože na výplatnej páske sú dôležité údaje. Čo všetko sa po výplatnej páske dočítate? Tak ako má každý zamestnanec právo na mzdu a zamestnávateľ je povinný mu ju vyplatiť, takisto má zamestnávateľ povinnosť doručiť zamestnancovi aj výplatnú pásku. To preto, aby bol zamestnanec informovaný, ako zamestnávateľ mzdu vypočítal. Okrem toho sú na výplatnej páske aj iné dôležité údaje. V prvom rade na výplatnej páske musí byť uvedený názov zamestnávateľa a tiež obdobie, ktorého sa výplatná páska týka, čiže mesiac a rok, napríklad január 2024. Nasledujú údaje o zamestnancovi, to znamená, že na nej musí byť uvedené meno a priezvisko zamestnanca, ktorému táto výplatná páska patrí. To je samozrejmé. Na výplatnej páske ale nemusí byť uvedené rodné číslo ani adresa zamestnanca, no niektoré mzdové programy ju na páske zobrazia. Pri mene môžete vidieť aj číslo, pod ktorým ste ako zamestnanec evidovaní vo firme, ale to je skôr interný údaj dôležitý pre mzdovú účtovníčku. Vy ako zamestnanec sa ním nemusíte zaoberať. Na výplatnej páske ďalej musí byť uvedené, aký pracovný pomer či dohodu ste so zamestnávateľom uzatvorili a váš pracovný úväzok, respektíve koľko hodín máte v danom mesiaci odpracovať. Tiež je na nej uvedená vaša zdravotná poisťovňa. Potom nasledujú ďalšie dôležité údaje týkajúce sa mzdy zamestnanca, počet dní dovolenky, priemer na dovolenku a nezdaniteľná časť. Počet dní dovolenky je uvedený dosť podrobne. Dozviete sa, aký máte nárok na dovolenku za celý rok, koľko ste už vyčerpali a koľko dovolenky vám zostáva. Celkový nárok je počet dní, na ktorý máte nárok, ak budete pracovať do konca roka, čiže je to nárok na dovolenku na celý rok. Zamestnanci, ktorí majú uzatvorenú zmluvu na dobu určitú a končí im niekedy počas roka, majú na výplatnej páske uvedenú už alikvotnú časť dovolenky, na ktorú majú nárok do skončenia pracovného pomeru. K tomuto číslu je pripočítaný aj nárok na dovolenku, ktorú ste si minulý rok nevyčerpali. Napríklad zamestnanec má nárok na dovolenku 25 dní a v minulom roku si nevyčerpal 5 dní. Na výplatnej páske uvidíte napísané nárok 25 plus 5 alebo spolu 30 dní. Ak ale skončíte pracovný pomer skôr, potom vám dovolenka bude krátená podľa počtu skutočne odpracovaných mesiacov a na výplatnej páske sa vám nárok zmení hneď, ako sa mzdová účtovníčka dozvie, že sa váš pracovný pomer končí skôr a nemáte nárok na celoročný počet dní dovolenky. Počet dní čerpania dovolenky nám hovorí, koľko dní dovolenky ste vyčerpali od začiatku roka až k poslednému dňu mesiaca, ktorého sa výplatná páska týka. Ak chcete vedieť viac o tom, ako sa vypočíta nárok na dovolenku, pozrite si ďalšie videá. Pri dovolenke je ešte uvedený priemer na dovolenku alebo dovolenkový priemer. Čo to je? Je to váš priemerný hodinový zárobok a počíta sa z miest za kalendárny štvrťrok. To znamená, že každý kalendárny štvrťrok sa táto suma mení. Iný priemerný zárobok budete mať za prvý kalendárny štvrťrok, iný za druhý kalendárny štvrťrok, za tretí a aj za štvrtý kalendárny štvrťrok, pretože sa vždy vypočítava na novo z údajov za dané 3 mesiace. Pri výpočte tzv. Náhrady mzdy za dovolenku sa používa priemerný hodinový zárobok z predchádzajúceho kalendárneho štvrťroka. Napríklad, ak čerpáte dovolenku v apríli, použije sa na výpočet náhrady mzdy priemerný hodinový zárobok vypočítaný z prvého kalendárneho štvrťroka, čiže január, február, marec. Ak by ste ju čerpali v septembri, použije sa dovolenkový priemer z druhého kalendárneho štvrťroka. Ak by ste ju čerpali v januári, použije sa priemer na dovolenku zo 4. kalendárneho štvrťroka a tak ďalej. Takže ak čerpáte dovolenku, dostanete za uvedené dni mzdu, ktorá sa vypočíta ako počet hodín za deň, krát počet dní, krát priemerný hodinový zárobok. Ďalej je na výplatnej páske uvedená nezdaniteľná položka. To je suma, ktorú zo svojej mzdy nemusíte zdaňovať. To, či si uplatňujete nezdaniteľnú časť, uvediete zamestnávateľovi v tlačive, ktoré vám dá podpísať pri nástupe do zamestnania, tzv. Vyhlásenie k zdaneniu. Nezdaniteľnú časť si môže uplatniť každý zamestnanec a jej výška v roku 2024 je 470,54 eur mesačne a môžete si ju uplatniť len u jedného zamestnávateľa.
Ak na výplatnej páske nemáte uvedenú žiadnu nezdaniteľnú položku, znamená to, že si u tohto zamestnávateľa žiadnu nezdaniteľnú časť neuplatňujete a teda platíte daň z celej mzdy. Ak sa stane, že si ju neuplatníte, ale máte na ňu nárok, nie je to žiadny problém. Nemusíte sa báť, že by vám prepadla. Po skončení roka vám zamestnávateľ totižto urobí ročné zúčtovanie dane alebo si podáte daňové priznanie, kde si ju uplatníte spätne za celý rok. Pravdepodobne ste zároveň zaplatili vyššiu daň, než ste mali, to znamená, že budete mať preplatok, ktorý vám daňový úrad na základe ročného zúčtovania či podaného daňového priznania vráti. Viac o nezdaniteľnej časti na daňovníka a iných nezdaniteľných častiach si môžete pozrieť v ďalších videách. Potom vo výplatnej páske nasleduje suma hrubej mzdy, ktorú ste si so zamestnávateľom dohodli v pracovnej zmluve či dohode, a to buď mesačná alebo hodinová hrubá mzda, a údaje o odpracovanom čase. Tu sa dozviete, koľko dní ste skutočne odpracovali, koľko sviatkov bolo v danom mesiaci, koľko dní dovolenky ste vyčerpali v danom mesiaci, alebo informácie o počte dní PN-ky, absencie a podobne. Pri každej položke je uvedený dátum, počet dní, počet hodín a vypočítaná hrubá mzda za dané dni. Môže tu byť uvedená aj odmena, ak vám zamestnávateľ nejakú odmenu vypláca. No a potom nasleduje už samotný výpočet odvodov z celkovej hrubej mzdy. Do zdravotnej poisťovne platíte 4% z hrubej mzdy a do sociálnej poisťovne spolu maximálne 9,4%, no môže to byť aj menej, ak ste napríklad dôchodcom, študentom alebo máte priznanú invaliditu a podobne. Odvody do sociálnej poisťovne uvidíte vo výplatnej páske rozpísané podľa jednotlivých druhov poistenia a percentá. Nemocenské, starobné, invalidné a poistenie v nezamestnanosti. Všetky tieto odvody sa strávajú z vašej hrubej mzdy preto, lebo následne ich zamestnávateľ za vás pošle zdravotnej a sociálnej poisťovni. Hrubá mzda mínus zrazené odvody tvoria základ dane. Po odpočítaní ešte nezdaniteľnej časti vám môže výjsť základ dane, z ktorého sa vypočítava daň. Tu ale treba zohľadniť aj to, či si uplatňujete daňový bonus na dieťa a ak áno, uhradíte len daň minus daňový bonus, na ktorý máte nárok. Respektíve, ak je daň nižšia než daňový bonus, potom vám zamestnávateľ rozdiel pripočíta k vašej mzde. Výsledkom je čistá mzda, ktorú tiež vidíte na výplatnej páske a ktorú vám zamestnávateľ vyplatí na účet. Ak máte nárok na finančný príspevok, budete mať o to vyššiu čistú mzdu. Alebo ak dostávate od zamestnávateľa strávne lístky, potom vám zamestnávateľ na ne prispieva 55% z ceny lístka, no 45% platíte vy a túto sumu mu buď uhradíte osobne, alebo vám bude z čistej mzdy strhnutá a vy dostanete o to nižšiu mzdu na účet. Zo mzdy vám môže zamestnávateľ strhnúť aj iné zrážky, ktoré musia byť na výplatnej páske tiež uvedené, prípadne vopred vyplatenú zálohu, ak ste nejakú dostali. Všetky tieto informácie sú dôležité preto, aby ste si mohli skontrolovať nielen to, či vám prišla na účet správna suma čistej mzdy, no aj preto, aby ste si skontrolovali, či sú správne všetky údaje, z ktorých zamestnávateľ pri výpočte mzdy vychádzal. Skontrolujte si, či zamestnávateľ uviedol na výplatnej páske správny počet dní dovolenky, či vám uplatňuje nezdaniteľnú časť, či správne spočítal dní, ktoré ste odpracovali alebo mali dovolenku a či vám vyplatil daňový bonus, ak ste si ho uplatnili. Zákon prikazuje zamestnávateľovi, aby na výplatnú pásku uvádzal okrem údajov o odvodoch, ktoré platí zamestnanec, aj výšku odvodov, ktoré musí platiť zamestnávateľ. Preto aj tieto údaje nájdete na vašej výplatnej páske. Nie je to dôležité pre výpočet vašej čistej mzdy, pretože sú to odvody, ktoré platí zamestnávateľ navyše a vašu mzdu to nijako neovplyvňuje. No je to kvôli tomu, aby zamestnanci videli, že zamestnávateľ platí ešte ďalšie odvody, ak chce niekoho zamestnať, a to ešte vo vyššej výške, než sú odvody zamestnanca. Keď k týmto odvodom pripočítame hrubú mzdu, dostaneme tzv. Cenu práce, ktorá nám vlastne hovorí to, koľko sú celkové náklady na zamestnanca, čiže akú sumu musí zamestnávateľ vynaložiť, aby mohol zamestnanca zamestnať. Niekedy na výplatnej páske môžete vidieť aj údaj platby štátu spolu. To je celková suma odvodov a dane, ktorú zamestnávateľ za vás aj za seba pošle štátu.
Viac o odvodoch do poisťovní sa dozviete v ďalších videách. Ďakujem, že ste si pozreli toto video.